Ahoj YouTube, a ako sa máte? Toto je Neos TV a máme tu ďalšie video z Farmy 14. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Finále Farmy 14, ktoré sa konalo naživo 17. decembra v Bratislave, sa zúčastnili všetci ex-farmári až na jedného. Na veľkolepé finále sa nedostavil Imrich Štefánik, ktorého sme na farme mohli poznať pod prezývkou Baron. Diváci špekulovali, či sa Baron nedostavil z vlastnej vôle alebo na finále nebol pozvaný, keďže z farmy odišiel za dramatických okolností. Keď my sedíme a prídeš ku nám a začneš sa vysmievať a do ksichtu nám začneš, teraz si došiel dole, asi začal zase provokovať. To povedala aj Natálka, môže to potvrdiť, a povedali ti to aj ďalší, iba rýpeš a už ten pohár začína tiec. Nebudem chodiť, aj srdci zad. Máš to pravidla, že nemôžem si popísať mondor, ja si môžem s ním robiť, čo chcem. A to je korona, že pozor. Tiesňové hlásenie. Barón poškodil viacero kamier. Počet incidentov s barónom od dnešného rána 7. Spúšťam núdzový protokol. Fúha. Čo sa stalo? Išiel preč. Jak to? Ja neviem. Ani sa nemohol s nami rozlučiť nič. Baron sa totiž vyhrážal teraz už víťazovi farmy Filipovi Jánošovi. Zničil sluhovský mundúr a poškodil zo pár kamier na farme, za čo ho čakal okamžitý výhadzov. Baron sa na svojom Instagrame vyjadril, ako to s ním vyzerá. Prečo sa na finále Farmy 14 nedostavil, sa dozviete na web stránke Hitky. Link je dole pod videom alebo pripnutý v komentároch. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like, a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.